ťa šutnú. Tá, on má. Rád to ťa potom nepíš. Ale koľko máš 4 promile, či jak? 10, aha, nejdem. Rovno ideš dole. Tu som ja vyhodil smerovku na autoškole. Tu máš dávať prednosť, ty bázmek. Prednosť správa do... A ja som zrobil skúšky. A to si v leti. Kedy máš? Kedy máš skúšky, Alica? Daj si. Nie, piješ. Piješ. Kurva. Alica, prečo piješ? Čo, vodka? Verné, to máme aj. Hej, počúvajte, máš nejaké drogy, lebo treba nám citróny kúpiť v Tesku. Aj melón. Melón. Nie? Je na citróny. Melón. Ale tak počúvaj, stavíme sa. Počúvaj, dneska nebude sa tá tekila piť, ja neverím, že sa dneska kúpi tá tekila. Zajtra to kúpime. Chceme zajtra tú školu, hej? Zajtra? Ja som čakal, že pán ma chytí. Ešte kebyže ho obňuješ okno, bez ma jebne. No čo, Alica? Ja už si včera jebol hlavou, tu som ho odjebal. Odjebaný, ale čo? Alica, ťa vidím všetko. Pic a jebac, trebaše nebac! Áno, Valentín. Chudák Alica. Nie. On sa musíš napiť trošku. Daj si. Tak je kvašné. Neboj sa. Ja som sa len držal, Alica si dá. To by nebola Alica. Zachonová Alica. Opäť. Zase sa opakuje trasa. Ne, teraz samo ťa predbehnem. Trebaše nebac! Ešte sa po teba. A ty budeš sieť. Uptown hot block, he got his side sprayed up. I saw his life slipping. This is a minor setback. Yo, still in all we living. This dream about to get back. That made him smile, though his eyes said, pray for me. I do you one better and slay these niggas faithfully. Murder is a tough thing to digest. It's a slow process. And I ain't got nothing for time. I had me in crutches, not to mention 3 shots close range. Never touch me. Divine intervention can't stop by. Drinking my tithes, but I tied down in the bata. Ha ha, bye bye. Word life, I dabbled in crazy way. Without rap, I was crazy straight. Partner, I'm still spending money from 88. Však vieš, práve toto, že som to dostala, páčky, nebude ma to. Tvoje národky. Nie, on dostal deň predtým. A ja som si to dneska ráno dobil. Ale to fest piče, ironia sa naplnila. Čo? Čo? Ty si tam? Počúvaj, lebo my sme teraz akorát odchádzali do soboty, bol ti po Alici. Rampa je zatvorená práve, že? Aby 5 minút sme tam. No tak teraz sme pri... Čo? Hej? Dobre, dobre. Príde aj Tomáš Bentík. Rádo, čuješ, aj Tomáš príde. A spýtam? Nechaj. Nie. On má zajtra skúškovú. Zajtra, hej, Gatker má skúškovú. Tam aj Šaňa bude. Kompot. To som robil aj Jarišovi? Čo? Vere som ho staral? Pána Boha. Lebo ja som okolo stačil tej kombík, a chcel som vedieť, ako to naspäť, to som tak oplačil. Hej, sme dnešného večera, a jebac, trebaše, nebac. Poďme do grob, nemám peniaze. Na sekeru? Nemáš problém. Tiež, ideme? Iva tam bude, ona ti Ivka dá. tam bude, no, po piči. Pali do servisu na Jeleňovi. Hej, viem, na Vernári. Hej. Ale na Boha, to čo, v šlapkoch by som tam išiel. Poďte, ty, nebojte sa. Jolo! Jolo, Jolo! jolo, povedajte nám tie reči. Odo mňa. Valentín nás nemá. Jolo! Máš, ja ani nadrbaný nie som. Zapíň? Neviem, ale dneska
vyzeralo, jak Pacak s Jochmanom si dávali, že opačne išli po kruháči. Áno, vlastne tak jasný. Stukátom. A minule nespáč sa akože obrátil. Hej, dvere vypukla hore a na streke a stop. Toto počuť, na favorite ste boli 8 a ešte 2 na streke. Moja lica, ty kokos. Už som Majky a ja. Ale kde Valo? Kde nám sme dospela? Valo, tam dole sa to neráta. Ty si taký kokota. No tak aj... Väčší byť už ani nemôže. Valo, vystup si. Zrobiť bordel, vystup si. Ja tu dám ruštvu, tu dám drip a ideš von. Aj keď tu je zákaz nastavenia, ja dám drip. Som poďte jak pekno. To je nová pesnička. To nie je Forrest Gump. Je. Áno. To ne sa nejebe. 40, som retardery. Také skoky nás robili a už zrušili ten retarder, bo vyplavoval mi tofu proste kanál, hlupnaň tam. Pri mne ale celé jak býva. Chceš čo ja viem, kde ona býva? Pri mne. Keď sa ide dole a už do farzu. Tam si mal ten veľký? Hej. Čo, A počkej, tam také skoky a skoky tam boli. Ale ne, počkaj, teraz ešte nie. Čo ti jebeš, ak si v meste, mimo mesta, to je jebný test. Ale to chcem ja urobiť. dej to sem. Nie! Čo chcem? Čo? Ale ja sa chcem zapiť do jedného koša. Ja to vyhodím a piči. Ja som oslavenec, ja musím črepiť na šťastie. Au. Čo chce vyhodiť? Fľašu, Alicu. Čo? Alicu ste vyhodiť. Alica, tako dva malička. Čo sa ti stane? Čítaj. To je text. Jak to ty Solderdena, čo hrali? Ne, dnes musím ísť slušne. nemáš tu Soldera? Čo ho zahrať? To pravím, tak ideme a on do prísmeru si vošiel do taxi. A tak mne to stalo. Ja som do Kežmarku išiel, bo tam... Buď ak máš tú hlavnú križovatku pre Kežmarku a tam ti kruh ide proste tak, sa ti stača. A tu tam jebol do protismeru. Červená vlna. Čo je na taxi? Pohne sa to zjemne. Hej, ty riešil? Takže Rado, musíš sa teraz pohnúť tak, aby nespadlo. Ako v autoškole učili. Si ho pridrž, ne boha. No veď ja tu dám takto pre istotu, ale nech sa pohne, že sa to nepohne. Pohne, že sa to nepohne. Pam, pam, param, pam. Idem na červenú. Dobre. No. Vypadol si. Nespravil si to pojebal. Je mi ľúto, musím vám dať hodnotenie neprosto. Je mi ľúto, ale budem vás hodnotiť stupňom neprosto, tak? Hodnotím vás stupňom neprosto. Hodnotím vás stupňom máte ajc. Môžete ďalkovať za peniaze. Môžeš. Nejde nikto za nami, kurva. Valentína, víš tom, že ja ešte raz svojím autom tady to pôjdem. Ja nie, preto to hodím do protismeru. Ale ja pôjdem... Ja do toho protismeru. Ale ja pôjdem aj tam, aj naspäť. Však poslušuj. 30, nie, hore. Už nie. Pomáj. Spomaň máš pri vysokú rýchlosť. Boha. Ja tu idem. Tak to bude mať efekt. Ja to tieňom skúsený. Takže v tomto pôjde, ček. Daj mi volant. Daj mi volant. Počkaj, mi meramo. Ako ideš von tam oproti.
nami. Ale nebolo by veci, keby si to jel. Ináč tu je viac policajtov než po Prade, takže... Hej? Hej. Rodina číslo proste. Tak pomáč, či ťa obehne, či to je Tomáš. Nie, není to Tomáš, to je taký pick-up. Jo, policajti. Ty si kokot. Ty si skokotený kokot. Kokotný. Skokotek! Hej, to som ja vymyslel na chate. Nie, to vymyslel Kristýnin otec. Nie, skokotenec, skokotený som hovoril, ja bol... Dobre, to som nepovedal ja. Dor značky. Proste my sme s Kristýnim otcom a tam týpek nedal smerovkám, že no kokot. Skokotený kokot! Kokot skokotený. Kokot skokotený. A japonská to teraz Japonci si však to opakujú, to čo? One more time. A tu daj tam. Ale tak som frajer. Rado, daj tam boume. One more time. Lejeme oči! Jaká má? Majú si v aute. Majú si tebe pokrieme. Boha, poď. A takhle. One more time. We're gonna celebrate. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. A ruca zjebaná! We're gonna celebrate. Oh yeah, yummy, yummy. We're gonna celebrate. Oh yeah, oh yeah. One more time. We're gonna celebrate. Oh yeah, oh yeah. One more time. Poď, Luka, hore, ale dneska je viac, Luka, hore. Tak to klope! Ja tu hora klopal. To je doma, nikto. Dobre. I'm on the highway now. Opravdivo, také majú pesničku. Vieš, fajne. Malý most je pán. Bez pracy jest...